Čaute. Je niečo po 7 hodine ráno. Ja som sa vybral behať. Niekde tamto za tými stromami je sídlisko. Ja sa teraz nachádzam od neho asi tak možno kilometr. Ani by človek nepovedal, že tu môže byť tak ďaleko a predsa tak blízko od sídliska, tak pekne. Práve bežím svojou každodennou trasou, bežím ju každé ráno. Tak som si povedal, že pre vás pripravím video, aby ste to videli všetci. A možno stretneme aj nejaké lesné zvery. Ideme na to. Tuto po ľavej strane sú jazierka, ku ktorým chodím. Trošku ich nevidno, lebo je to všetko zasnežené, zavadzajú stromy. Máme trošku snehu aj v mojich topánkach. Je mi trošku mokro, ale to prežijem a bežím ďalej. Tak, cesta ešte nekončí, ale moje video áno. Takže chcem sa vám všetkým poďakovať za podporu a fandíte mi aj naďalej.